je z čoho. Zdravotníctvo je v troskách a školstvo na posledných hodnotových priečkách. Volíme si sedlákov, čo robia z ľudí žobrákov. Rozdávajú lacné sluby a mnohým to žerú zuby. Konšpirácia, klamstvá sú ich každodenná spása. Chýba nám tu edukácia, aby nám nevládla kleptokracia. Tí, čo by sa mali spojiť proti sebe broja, a tí, čo by sa mali pakovať na hlavách nám stoja. Aj keď sa ich zbavíme opäť, prídu voľby a sú tu zasa znova. Tak čo máme robiť? Prírodu im nesmieme zahodiť. Kultúru za nepriateľa považujú, vzdelanie znevažujú. Toto je smutný príbeh o jednej malej krajine. Krajine, kde už včera bolo neskoro a zajtra nebude jesť čoho. Zdravotníctvo je v troskách a školstvo na posledných hodnotových priečkách. Volíme si sedlákov, čo robia z ľudí žobrákov. Rozdávajú lacné sluby a mnohým to žerú zuby. Konšpirácia, klamstvá sú ich každodenná spása. Chýba nám tu edukácia, aby nám nevládla kleptokracia. Tí, čo by sa mali spojiť proti sebe broja, a tí, čo by sa mali pakovať na hlavách nám stoja. Aj keď sa ich zbavíme opäť, prídu voľby a sú tu zasa znova. Tak čo máme robiť? Prírodu im nesmieme zahodiť. Kultúru za nepriateľa považujú, vzdelanie znevažujú. Poďme už konečne normálne voliť. Toto je smutný príbeh o jednej malej krajine.